Idem vám teda ukázať, ako si živý účet otvoriť, pretože ako otvoriť demo už máte video, takže poďme na živý účet. Takže prihlásite sa na IC Markets do svojho profilu, dáte si účty, open a new live account, potom sa vám otvorí vlastne takáto stránka. Na ľavej strane pod číslom 1 máte dať buď svoj pás, občiansky preukaz, a to je asi tak pre Slovákov všetko. Takže odfotila som si občiansky. A má tam byť vidno meno, dátum narodenia a kedy vám vydali a kedy vám končí platnosť pasu. Takže si to nájdem. Ja mám amerického brokera a tiež potrebujem si otvoriť účet tu, takže aspoň vám to ukážem. Takže tu som dala teda občiansky a tu je napísané, že v niektorých prípadoch môžete, v niektorých prípadoch budú žiadať od vás viac dokumentov, ale to zatiaľ neriešite. A v tejto dvojke utility bill, phone bill, internet bill alebo bank statement. Čiže ja dávam výpis banky, vôbec sa nemusíte bať o únik nejakých informácií. Oni proste potrebujú vidieť vaše meno a adresu, aby ste im dokázali, že tu na Slovensku žijete. Takže o žiadnu bezpečnosť sa nemusíte bať. Ak nemáte výpis banky, tak buď šek sa to volá, kde platíte elektrínu, vodu, plyn alebo niečo také, alebo účet za telefón, kde je vaše meno a adresa, alebo účet z internetu. Takže ja tam dám tú banku, výpis banky. A minule, keď som to robila, tak oni mi vlastne napísali, že chcú aj výpis z telefónu, lenže ja som tam nemala svoje meno. Mala som tam ešte meno za Slobodná, čiže sa mi nepodarilo otvoriť účet tu a musela som si nechať amerického brokera. Ale teraz už tam mám meno, čiže ak dodatočne si to vypýtajú, tak to tam dám potom. Takže dám upload. A teraz budete vlastne čakať. Malo by to byť, ja verím tomu, že do 24 hodín. Potom budete musieť urobiť test a vždy sú tam iné otázky, nemáme všetci tie isté otázky. Asi to mám dobre. Vy tam budete mať iné otázky. 5 zo 6, tak dačo som mala zle. Ale som prešla testom, áno. Takže telefón tu mám, adresa moja.
Takže teraz sa čaká na to, aby mi schválili dokumenty a potom, keď budú schválené dokumenty, tak sa vás opýta, že ako si chcete vložiť peniažky a budete tam mať Skrill a banku. Neviem, či sú tam ešte nejaké iné možnosti. Takže toto by malo byť všetko. Príde vám na e-mail takisto ako na demo účet bolo. Príde vám aj na živý účet e-mail a potom tie informácie dáte do MetaTrader 4 a môžete tradovať. Takže that's it.